Dobri večer, počitovani patrače. Vitajte u išće jednim vidanju emisiji Dobri večer Vojvodino. Za nješka sme vam porihtali dva tematski calosi. U peršej časti emisiji možete opatri znimok najnovšoho festivalu, ktorý otrimani u Šidu, a potim u vizice išće jednu emisiju z našej arhivi, stej nahodi totu, ktorá pošvecena familiji Sivč. Prešloho vikendu u Šidu otrimani 7. pošore festival ruskih tamburovih orkestroh Melodiji Ruskoho dvoru. U zmahanju za titulu najljepšoho učestovali 6 našo orkestri, a spram odluki žirija tohoročni pobjednik bul orkester z Novoho Orahova. Publika tiž mala nahodu vybera z pobjednika i po ih dumanju i toho roku vyhlasali, že to orkester z Đurđova, Kut Taras Ševčenko. Počitovani patrače, so znímkom celovečašoho zmahanja dávame i vám nahodu poslúchac i vybrac, ktože vám najbažej páčol na tohoročných melodíjoch Ruskoho dvoru.
že ním jaše až po veľkej noci. Bežne v sebe zívče, co má žarný oči. Bežne v sebe zívče, co má žarný oči. Žarný oči a barvnastý vlasy, také šemitárke, ej dzivčatko páši, také šemitárke, ej dzivčatko
človečí. Hore brežinami bojal pastýr starý, nestarčil za vami. Bojal pastýr starý, nestarčil za vami. Hore haj, dolu haj, medzi nami Dunaj. Zaplakalo dívče, zaplakali šúhaj. Zaplakalo dívče, zaplakali šúhaj. Dívče zaplakalo, že neodalo, a šúhaj zaplakal, cez dívčatko nežal. A šúhaj zaplakal, že dívčatko nežal. Fujara, fujara, o dva, o tri dzírky, nesela mi pískať na bohatý dzírky. Keď sebe podumám na to tú chudobnú, doraz mi zapískáš na samú spodňu. Keď sebe podumám na to tú chudobnú, doraz mi zapískáš na samú spodňu. Včera pred večerom práve šesť zmerkalo, ja sebe zapískal, ono zašpívalo. Ej, či by še to tak zo sfujaru zľalo, keď by še jej srdenko s mojim neskladalo. Ej, či by še to tak zo sfujaru zľalo, keď by še jej srdenko s mojim neskladalo. Mešaci zornička zašli spoza chmáry, zacihla z milenkej, zacichy fujary. Cicha noc od zapadu blízka, rozohnala nás jej mať, uše mi neblízka. Cicha noc od zapadu blízka, rozohnala nás jej mať, uše mi neblízka.
krasa odpadla, ale keď som čaja milý spoznala, všetka moja krása odpadla. Odpadla mi ona do vode, škoda z tej panenskej slobode, že som ju ja takto zbrnala, a to pre nich obećala, že som ju ja takto zbrnala, a to pre nich obećala. Janičko, čo robíš, že ty na mne chodíš? Janičko, čo robíš, že ty na mne chodíš? Moja mamka povedala, že ty mňa neľúbiš. Moja mamka povedala, že ty mňa neľúbiš. Keby ťa neľúbil, aby som nechodil. Keby ťa neľúbil, aby som nechodil. Moje kone 4 dane hladom by nemoli. Moje kone 4 dane hladom by nemoli. Môj otec hovorí, že mi nedovolí. Môj otec hovorí, že mi nedovolí. Že mi kúpi principiu, že má dá do školy. Že mi kúpi principiu, že má dá do školy. A ja mu hovorím, že mu neprivolím. A ja mu hovorím, že mu neprivolím. Že ja jeho principiu do vode zahodím. Že ja jeho principiu do vode zahodím. Moja Anka mladá, to je principia. Moja Anka mladá, to je principia. Odkiaľ ma neodvráti celá ma rodina. Odkiaľ ma neodvráti celá ma rodina. Riešila mňa moja mama, že ja neviem prečo, že som mala šuvajka, snad bolo preto. Keď ma hrešia, tak ma aj bijú, prieca si ty, môj milý, nevezmeš šitu. Keď ma hrešia, tak ma aj bijú, prieca si ty, môj milý, nevezmeš šitu. Ach, môj milý šuvajko, čo som počula, že mašinu frajerku čierne oči má. Očka čierne, lička červenie, nemyslí si, môj milý, tvoja nebude. Očka čierne, lička červenie, nemyslí si, môj milý, tvoja nebude. Čiže si šuvajko jak rúža, chcela by ťa dostať za muža, ani by ti robiť nedala, len by ťa pre krásu držala. Ani by ti robiť nedala, len by ťa pre krásu držala. Čiže si šuvajko, čiže si, strela ti materi pekný si. Keď som ťa počula zovárať, keď som ti bežala otvárať. Keď som ťa počula zovárať, keď som ti bežala otvárať. Porezala som sa jak goli, citrónový lístok zahojí. Citrónový lístok zahojže, ty môj najmilejší boskajže. Citrónový lístok zahojže, ty môj najmilejší boskajže.
šebrac. A ja ševera, a ja ševera, a ja ševera nie vracím. A ja ševera, a ja ševera, a ja ševera nie vracím. Radšej svoj život, srdečko mojo, radšej svoj život utracím. Radšej svoj život, srdečko mojo, radšej svoj život utracím. Všetko, že žitvo zaželeného, moja pšenička neschodí. Všetko, že žitvo zaželeného, moja pšenička neschodí. Mala ja chlapca premileného, ale už do nás neschodí. Mala ja chlapca premileného, ale už do nás neschodí. U remikoch bloka, ktorý sme navolali z našej archívy, vracíme še do prešlého víku, točnejšie 1998 roku i emisiji pod nazvu Zohabjanja i vracanja. I zdohadnjeme še na tvorčost brata i šestri Jakima i Heleni Sivčovih. Keď slunko zlaté vychodzi, môj valal tedy otvera oči. Na pole vredný paraz podchodzi, čudo zdaleka, jak čerša koči. Ruský kerestur, môj valal milý, najkrajší valal ty na tým svete. U tebe chýži, čistý i bílý, nikde tak krásne nepachne kvete. Úredný seljan robí na polju, koho god stretneš, každece víta. Kombajni koša, traktori oru, novi nam život teraz rozkvita. Ruski kerestur, môj valal milý, najkrajší valal ty na tým svete. U tebe chýži, čistý i bílý, nikde tak krásne nepachne kvete. Jakže da povem, ja nie žila teľu u Keresture, keďa Kerestur žil u mne. I keď som u Sarajevu žila, tam mi barsto chybelo. Chybela mi to ta širina, to veľké nebo vojvođanske, na ktoré som naučila. Naučila som jak djeci pripatrače na hvizdi večeri na mešačok. A u Sarajevu, keď mešačok zašol za Trebević, mne bilo cma. I baš mi to zavadzalo. I tedy som osetila, že ja u stvari pripadam rovnini, ja u stvari pripadam svojom valalu. V nedeľu večer tázi, keď zajdeš u karčnog šazi, hudáci hrajú. Krásny dievčata, tedy tu najdeš najkrajší písni, tu šeš ty
zaspivaju ruski kerestur, moj valal mili, najkraši valal ti na tim švece. U tebe hiži čisti i bili, njih zeta krašnjenje pahnje kvece. Ja mala 13 roky, keď čo môj brat narodil. I keď som prichodzela domu, jak som hovorila, za vreme rozpusta i prez ljeto, ja ho povela, nošela som ho na rukoch. Takže od maľučka som za ňoho bar bola viazaná. Keď som chodzila do štrednej školy, on chodil do osnovnej, a keď som bola na fakultetu, on chodil do štrednej školy. I keď god som prišla, ta sme dvojo chodzeli tak po Valalje, po krajiskoch. Ljubili sme pođi na Begelj. Mam jednu sliku baš z Begelju, jedan prelazok namaljovani, kotri som u jovo društve napravila. A kad on prišao na studiji do Beogradu, ja već kad još bola odata i žila sam u Bosni. Tedi sme še dopisovali bar s Veljom i postali sme njeljem brati šestra, ali baš pravi prijatelje, kotri sebe šitsko zverjovali. Po zakončenej gimnaziji Jakim Sivč nie znal kazi dalje. Interesovala ho len muzika, a na muzičnej akademiji nebol odsek za harmoniku. Posle veľkoho lamanja kazi dalje prevahlo ocovo žadanje, že by mu syn bol advokat, i Jakim upisuje u Beogradze pravo. Tod výbor, jak še poznejšie ukázalo, nebol za ňo najlepší. Pre celý čas studirania bol rozopiatý medzi muziku i právom. Muzika mu bola u duši a učenje na fakultetu pokuta, kuluk. U maju 56. roku píše svojej šestri do Sarajeva. Včera som predal starú harmoniku i to tak na švitko. A u novembru nevytrímal. Zašol som do muzičného magazína vizic, či je daco nové. Pýtam šetargovcovi, či je zdejaký harmoníky, a on mi hovorí, že mu práve jeden človek ponúka, tak keď sem, on ešte tu u predavaľni. Tako ho povolal i pošli sme doňho na ju vidzim. Istý deň, istú noc putoval som domu a už idúci deň vracavši so s otcom i peniežmi. Tako som še vyslikoval so s otcom i harmoniku. Posle toho som upísal semester i vracavše s otcom domu. Maceriše harmonika bar spačela. A ja hral celý deň, každomu, kto god do nás zašel. No, keď som prišla tak prez ljeto, jak som hovorila, chodzela som so njim po Valalje i po Begelju, a raz me odvedao i na Tirkajlov salaž, on ljubil tam hodit. I počim som ljubila maljovac, ja žala za sobu kasetu s oljevima farbami i blok. Ta sme obidvoje pošedali do Ranjini, tak daleki sme še pripatrali na dvor toho salaša. U dvore bolo i kuri, i slami starej, i tako co porozrucovane, i hnoj. I ja počala maljovac i komentarovac, jaki farbi kladzem na sliku. I keď som spomnila, že kladzem zlatný oker, počali sme še obidvoje šmejať, že jak by to bilo, keď by takto teraz sluchal, že co mi pripovedáme, a mi komentarujeme o jakim šik zlatu, a robiše o hnoju i o starej slami, že by podumali, že sme ľudí. Tota slika mi ostala tak pametljiva i čuvam ju rokami, i keď na nju popatrim, mam iste istučke do žice, jak co sam tedi mala. Všetko še zdohadujem.
Moje перші здогадування в'язані за руський керестур, за буджак, керестурці знають вже це. Значить, здогадуємо ще піаніна, гармонійки, на яких отець грав. Значить, ще тут була тяжка присутна музика. Також попри нього і я залюбив музику і почав сам годині, повім так, копірати. І пожадав сам грати на гармонійки. Takže mi on kúpil jednu malú harmoníku i bol on perší môj učiteľ. Hej. Poznejšie to rušilo tako zbiljnejšie, znači kolo 5-6 roky u Decínskej zahrádky som mal i perší výstup, kde som hral jednu decínsku špivánku a otec sme provádzal na harmoníky. Znači ostala ľubov ku harmoníky i s časom som uključil do roboty chóru, kde mi otec robil ako nastavník muzičného vaspitanja, znači provadili sme špivanje chóra i tak dalej. I normalno usavršoval som še na instrumentu. Hej. I poznejšie neupisal som še do muzičných škôl, zakončil som troška inše, ale zažljem ľubov sprem muziky znači ostala celý čas, znači dok prebuvanja u Keresture, žilo še jedno z muziku, hej, otec púšťal doma i muziku, i bešeda bola, i Červená rúža, i všetko okolo toho. Znači, ľubava ostala i zažliv som še deška vracal ku muziky, zakončil som kolo muziky. Jakima Siliča som upoznal pred dacovece jak 30 rokami, keď som jak chlapec počal pri ňom učiť harmoniku. On tot, ktorý usádzal tú ľubov do mne sprám toho instrumenta, takže som druhý instrument ani nehral. On bol okremný človek i okremný pedagog, takže vyškoloval daskeľých naiste dobrých harmonikášoch a oni zaš dneška predĺžujú tú tradíciu i školujú druhých. Dneška napríklad u Keresture pod fachovým rukovodstvom u muzičnej školy še ukazujú budúci dobrí harmonikáše. Keď se vracím do toho kraju, a to ti druhý cídiľovi, byli to poli, smutno šeptajú, skaz
davnej, davnej ljubovi. Bili to pani čan, spasnjetace to. Puno me zadužio svojim predivnim pesmama. Njegov rad u Svetozaru Markoviću, tako je i počela naša saradnja. U zemlji i inostranstvu išli smo često puta zajedno, snimali na radiju, izdali zajedničku pesmaricu, njegove predivne pesme koje ne bi smjeli da zaboravimo. To su Zohabjan svoj valal, pesma Noc, Bili to polji, a sve podsjeća, asocira na njegovo selo, Ruski Krstur. Zdaj môžem povedať, že som často s bratom chodzila i na Temetov, keď nám už rodiči boli priseljeni na Temetove. Chodzili sme ku pamjatníku, tako sme tam rihtali kvece, urubovali rúžu, ktorá bola zasadzena. Ale sme išli vše po druhým šore. To dosť dlhoká dráha pešo od centru po sam konec Valala. Ale keď sme tak vyberali šor, to bolo preto, že som ljubela še pripatrac na hiži, na toti stari ruski hiži, na kapuri, na kapurki. A brat mi tolkoval, že čio to hiži, kto býva u njih i tak. I raz me tak nespodzival, prijemno me nespodzival, že so s fotoaparatom napravil polno sliki tih hižoh, kotri zapametali, že mi nje pača, že su mi cikavi, že su mi interesantni. I ja posle jeho šmerci sebe ohabela jak zadaču, že da z tih fotosoh vyberem daco i da napravim jednu seriju tih krsturskih hižoh. Takže sam i toto vyplnjela, bo to bilo jeho žadanje. Raz mi je bila napríklad kompozícia Macerova muškatla. To je jedna od pár kompozícií, koje žili pri Šercu. Vecka napríklad Noc, ktorá ešte nie je vedená na rúži a nie je zňatá na rádiu. Odla bude v tých rokoch. Nazdávam vše. Jedna od ostatních kompozícií, to, jak dávno to bolo. Poljo
ето так можем повець на остатку, že nie žila som veľa u kerestúre, ale kerestur vše žil u mne. A to vidno i na mojich slíkoch, zato že skoro vše, keď maľujem pejzaž, ta nebo zabera dosť veľkú časť. Dakle, to ta širina, a i format vše u horizontáli, a nie u vertikáli. Eto to me vjaže za kerestur. Môžem povedať, všetkým ľuďom to bars, to tí špivanky liehli ku šercu. Ta neviem, u kerestúra Revecka i môžem povedať všetkým osnácom po našich valaloch. Evo, jak vidíte, to tí dneška špivanky ešte vše i špívajú, až dze po jedni špivanky tak povedz prešli do jak da to narod bi komponoval, na teda sú blízky. Ďalšiu vece nie, ale jeho špivanky ešte vše žijú u narodze. Jednej soboty na tancu, dok sticha muzika hrala, dziewczatko z pajtażku stało, u ruki róży trzymało. Pajtażka poszła z leginią, dziewczatko same ostało i po jednu listku z czerwonych różok targało. Róży, czerwoni róży, prekrasny pachniacy kwet. Róży mi najmilsze kwece, boni mi cały świat. Dziewczę, prekrasne dziewczę, kraszo od tebe nie. Budem cię lubić na wieki, nie dam cię za cały świat.
bola šťastlivá noc. Kota bola špievaná na Peršej červenej rúži. Máte nejaké poručenie kompozitorom, ktorí teraz robia? Takže najúnoša, keď môžu nového a jednejšie i staré, čo sú tým novým. Znači, ide napredok patriť a ešte ohľadnúť i na zadok. Nijak sa nie odvojiť od korenia, od národnej písni. Навіки з вами буде зв'язаний. Хто зна, докля нам судьби буду твердо предками, то подіки ресурські ще гордо високо стоять. Їх верхи пішли под небом, кажду мігану гоня, то подіки реснурські ще гордо високо стоять. Їх верхи пішли под небом, кажду
Bolo to všetko, co sme vám pririchtali za dneška večer. Reprízu tej emisiji možete opatriti už tej noci, odnosno na jutre na 2 hodiny 5 minuti i na 15 hodin i 6 minuti. Umeno ekipi, ktorá ju pririchtala i realizovala, ďakujeme na uvahi i žadáme vám príjemný večer. Dovidenia.